Na prvý pohľad len ďalší starý kaštiel, no história Moravia nad Váhom ukrýva o mnoho viac. Kaštiel, ktorého základy siahajú až do 16. storočia, bol svedkom vojen, mocenských hier a aj rôznych tichých tragédií. Za tú dobu sa v ňom minuli šlachtici, biskupy či umelci, no nie všetci z tohto miesta odišli. V jeho múroch sa kedysi písali osudy a jeho veľké rody zostali zaznamenané v jeho stenách. Dnes stojí ticho, obklopený tieňmi minulosti. A práve v nich sa vraj stále pohybujú tí, ktorí nikdy neodišli. Moravanský kaštiel vznikol spojením viacerých budov už v 16. storočí. Prežil si už rôzne renesančné i barokové úpravy. Vo svojich stenách nesie ducha vojny, umenia, ale aj zániku. A dnes je ako zakonzervovaná spomienka. Kaštiel v Moravanoch dnes nezýva prázdnotou, to ani zďaleka. Občas sa tu dejú výstavy, umelecké sympózia alebo rôzne kultúrne podujatia. Ľudia sa prechádzajú po záhrade, obdivujú sochy, obrazy a diskutujú o umení. Miesto pôsobí živšie, než by ste čakali. Ale medzi tými dielami, v tichu, medzi slovami, niečo pretrváva. Niečo, čo sa nemení. Nech sa navonok tvári akokoľvek. Ako keby to miesto samo pozorovalo, dýchalo a čakalo. Daj to na Steam. Dobre, môžeme ísť asi na to. OK. Poďme, nech už to mám za sebou. OK, díky moc, že si prišiel. Ako obyvateľ Moravan, typujem, že chodíš okolo kaštieľa docela často. Zažil si tu už niekedy niečo, čo ťa aspoň trochu znepokojilo? V Moránoch bývam už celý život, od detstva. A okolo kaštieľa chodím väčšina času, keď je vienčí psa. Či už je večer, či deň, či je to ráno. O kaštieli sa hovorí veľa rôznych vecí. Či už je to strašidelných, či už je to historických, či už vymyslených. No žiadnym z nich som nikdy neveril. No jedného dňa si pamätám, že pes bol veľmi znepokojený. Vyzeralo to, že sa bojí kaštieľa. Myslel som si, že je tam nejaké zviera, ale keď som podišiel bližšie, tak som tam počul veľmi zvláštne zvuky. Myslel som si, že sú to robotníci, že renovujú kaštieľ, pretože sa to teraz deje. No bolo moc neskoro na to, aby tam niekto bol. Kaštieľ bol dávno uzamknutý, tak som pomyslel, že to bude nejaké zviera. No pes sa zdal znepokojený, tak by to mohol sedieť. No a keď som podišiel bližšie, to neznal ako zviera. Neviem, čo to mohlo byť, ale veľmi ma to znepokojilo. Odtedy už sa kaštieľu vyhýbam. A povedal by si, že ti to nejako zmenilo nejaký tvoj skeptický pohľad na takéto veci? Určite. V kaštieľi sa niečo určite deje. Keby si nám mal povedať jeden tvoj príbeh,
ktorý si s týmto miestom nejakým daným spôsobom spájaš, aký by to asi bol? No vlastne pár rokov dozadu sme sa s partiou kamarátov vlastne dohodli, že pôjdeme na výstavbu umenia do tohto kaštieľa. Sú tu výstavba rôznych soch alebo umeleckých diel, obrazov. A noc predtým, než sme tam mali ísť, som mal sen o pani, ktorá sa vlastne na mňa z diaľky pozerala. Strašne mi prišla nepríjemná. A na ďalší deň, keď sme vlastne šli na tú výstavbu, som na 3. poschodí videl obraz presne tej istej pani. A ten obraz tam možno ešte furt je. No tak ten si určite budeme musieť natočiť. Ako si sa z toho celého akože cítil? Čo ti išlo akože hlavou, keď zrazu prídeš na 3. poschodie kaštieľa a je tam to, čo sa ti zdalo? No proste, ja už som počul dlhšie rôzne paranormálne veci o tomto kaštieli a teraz mi to iba viacej potvrdilo. Takže si osobne myslíš, že je tu niečo medzi nami? Jasné. Často sa hovorí, že v Moravanskom kaštieli sa dejú nejaké divné veci. Stalo sa ti už niekedy niečo také? Videl si tu niečo také, alebo aspoň niečo o tom počul? No, keď sme boli mladší a sme proste boli akože banda chánov a vtedy, vieš, letelo strašne, že chodiť na urbexy a takéto veci, tak sme proste vedeli, že je to tu v okolí, starý kaštiel schátraný, tak sme si povedali, že však poďme to pozrieť. Tak sme sem prišli, preskočili sme múr, lebo to bolo vtedy asi najlepšia cesta sa sem dostať. A začali sme preskúmovať kaštiel, išli sme proste prvé poschodie, druhé poschodie. A zrazu sme počuli, jak keby z parku, toho, čo je tu ten parčík, proste cez tie rozbité okná, že jak keby kto búcha do kameňa. Akože čítali sme si, že tu boli sochári alebo dačo, ale... Tak ale to už bolo oveľa dávnejšie, nie? No však práve, že bolo to úplne v dávnych dobách. Tak proste sme tak zmrzli a proste to neprestávalo. A zrazu proste sme počuli, jak keby proste takto hodil kameň na chodbe. Tak vtedy akože tým, že sme boli zmáli, sme sa proste zobrali a utekli sme preč hneď. Tak akože viem, že tu bývali skvatery, aj akože keď to bolo také opustenejšie. Myslíš si, že to boli oni z ten kameň, alebo by si to viacej zvalil na niečo paranormálne? Tak pochybujem, že by tu boli skvatery len tak, že proste by búchali o kameň vonku v parku, však bola zima akože vtedy. Tak proste na čo by boli vonku, by boli proste vnútri. OK, ďakujem za príbeh. Dobre, momentálne sme donatáčali interviews a Timo, jak sme stáli pri hlavnej bráne, akože nie tejto, ale vnútri kaštieľa, tak sme si robili trochu srandu a Ondrej skorej spomínal, že mal pocit, že nás niečo sledovalo, hej? A idú auta. Čož akože som bral docela, že joke, nie, že docela vtipné, ale jak sme odchádzali, teraz sme sa tak trošku rozprávali, robili sme si srandičky a na takú jednu chodbu bol Timotej otočený, ja som bol otočený na ňo. A proste Ondrej povedal nejakú sprostosť a ja som povedal Timovi, že nech sa otočí, že za ním je kamera, že na 100% to počula. A jak som povedal, že otoč sa, tak zrazu, povedz, čo stalo? No presne, ak si mi povedal, že sa mám otočiť, tak som sa kúkal na teba a v mojom periférnom videní napravo od teba som videl možno niečo vysoké ako asi o trošku nižšie ako Ondrej, možno ako Laco. Sa mi niečo bielo, možno v bielom, hej? V bielom, podotkyňaš v bielom. Hej, možno ma len klamalo akože moje oči, lebo tu bola tma, ale... Neviem, no. Fúchavte. Dobre, čo ti... Počas natáčania sme počuli kroky, hoci nikde nikto nebol. Cítili sme, že nás niečo sleduje. Technika zlyhávala, teplota sa menila a niečo zvláštne sme aj videli. Nahrávky z toho síce samozrejme nemáme, ale nikdy na to nezabudneme. Veriť nám môžete, alebo aj nie. Je to na vás. Moravanský kaštiel je ako zavretá konzerva plná dávnych tajomstiev.
A ja ju už ďalej otvárať nebudem.